sa lupiť na úteku. Stáť, ruky nad hlavu! Zamiluje do krásnej agentky. Jack Fowley, nepočula si o mne? Prečo? Si slávny. Je z toho láska. Chcem ho nájsť skôr, než urobí niečo, čo by všetko ešte viac zhoršilo. V rozpore so zákonom. Jennifer Lopez. A George Clooney. Dáte si drink? Áno, veľmi rada. V romantickej komédii Zakázané ovocie. V piatok o 20:25 na Pluske.